K nástupišťu 3, koľaj 2, príde osobný vlak 3956 zo Žiliny do Skalitého. Vlak pokračuje do staníc Svrčinovec, Čierne Pričadci zastávka, Čierne Polesie, Skalité zastávka a Skalité pravidelný príchod 16 hodín 31 minút. Pri nástupišti 2, koľaj 5, stojí medzištátny osobný vlak 4173 zo Zvardoňa. Vlak pokračuje do staníc Čadca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina. Pravidelný odchod 16 hodín 31 minút. Pri Makovskom nástupišti koľaj 101 je pristavený osobný vlak 4014 smer Čadca zastávka, Raková, Staškov zastávka, Staškov, Podvysoká, Turzovka zastávka, Vysoká nad Kysucou, Nižný Kelčov a Makov. Pravidelný odchod 16 hodín 37 minút. Koľaj 5 stojí medzištátny osobný vlak 4173 zo Zvardoňa. Vlak pokračuje do staníc Čadca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina. Pravidelný odchod 16 hodín 31 minút. Pri nástupišti 2, koľaj 5, stojí medzištátny osobný vlak 4173 zo Zvardoňa. Vlak pokračuje do staníc Čadca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina. Pravidelný odchod 16 hodín 31 minút. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup. Vlak hneď odíde. Stanica Čadca. Pri nástupišti 3, koľaj 2, zastavil osobný vlak 3956 zo Žiliny do Skalitého. Vlak pokračuje do staníc Svrčinovec, Čierne Pričadci zastávka, Čierne Polesie, Skalité zastávka a Skalité pravidelný príchod 16 hodín 31 minút. Pri nástupišti 3, koľaj 2, stojí osobný vlak 3956 zo Žiliny. Vlak pokračuje do staníc Svrčinovec, Čierne Pričadci zastávka, Čierne Polesie, Skalité zastávka a Skalité pravidelný odchod 16 hodín 32 minút. Pri Makovskom nástupišti koľaj 101 je pristavený osobný vlak 4014 smer Čadca zastávka, Raková, Staškov zastávka, Staškov, Podvysoká, Turzovka zastávka, Vysoká nad Kysucou, Nižný Kelčov a Makov. Pravidelný odchod 16 hodín 37 minút. Pri nástupišti 3, koľaj 2, stojí osobný vlak 3956 zo Žiliny do Skalitého. Pravidelný odchod 16 hodín 32 minút. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup. Vlak hneď odíde.